No, dneska som tu bol asi mesiaci a pol a rozmýšľam, že kadeľ pôjdeme. Dneska je celkom pekná jeseň. Vyzerá to tak, že listy sú pekne hnedé. Tu skáču do cesty decka. Rozmýšľal som nad chatou pod Suchým, lenže samému sa mi moc nechce ísť. Tá druhá varianta bude taká, že dneska si obehneme asi do Strečna po cyklotrase po vodnom diele a zo Strečna uvidíme. Možno, že by som išiel po druhej strane vodného diela, ale možno, že to nakoniec točím fakt na tú chatu pod Suchým, tak sám som zvedavý. Uvidíme. Tam teraz mali byť celko pekné zábery, všetko je pekne do hneda zafarbené. Všetko samé listy do hneda. Uvidíme. Tuto buračka hneď. Takto pekne buračka tu. My tu máme takto krásne počasíčko jesenné. Normálne sa tešil na toto. Som zvedavý. Alebo do Osoparku môžeme ísť. Tam bude pekne počasie, tam bude pekné prostredie. Uvidíme, no. Tu si začneme a ideme takto pekne. Koľko ideme? 42 po vode. Nebudem obťažovať ľudí. Vidím nejakého cyklistu, postavím sa radšej. Spomalíme. Cyklisti nedávajú pozor vôbec. Tí jazdia pošahaní, horšie ako ja. No. Tu máme samé decka. Tak čo teda? Idem asi do Strečna. Obehneme vlastne Vlčince, cez Vlčince dole na vodné prejdeme pekne postupne po cyklotrase pôjdeme do Strečna. Pohode, môžeme ísť. Neviem, aký bude zvuk, som sám zvedavý. Spomalíme. Hop, pohoda. Sám som zvedavý na ten zvuk, aký bude. Tentokrát som upravil rozsahy, dal som to na nižšie decibely, tak uvidíme. Tento most je úžasný teda. A tu si zjdeme takto dole. Hop. Hop, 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 hop. No ešte trošku pokašľavam. Tak dúfam, že to nezhorším. No, zajtra ma čaká výletík. Musíme ženskú obísť, lebo si chodí sprava doľava. Nevadí. Dejú sa aj horšie veci a lepším ľuďom, takže no tuto nič môžeme. A počkaj, mal by som ísť pôjdem na kávu potom. Pôjdem na kávu, keď pôjdem domov. Teraz to nebudem hrotiť. No. Žiadni ľudia na obzore. Pod mosty. Začína mi fúkať do očí a slziť do očí, takže asi stiahneme štít. Aspoň takto na takmer zavretú. No, toto struhneme tadeto pomedzi ľudí.
Tuto je pán na cyklotrase. Tak ideme aj my teda, keď chodí pešo na cyklotrase. Dneska je celku teplo. Ale tam takých 17 stupňov by mohlo byť. Tuto máme ďalšieho cyklistu, ktorý mi tu ide. Díva sa na mňa jak sprostý, ale idem stále naproti. No. Ďalšia cesta. Cez ňu a po cyklotrase, alebo ideme ťažké silno mocno. Pôjdeme po ceste, alebo po cyklotrase. Asi pôjdeme po cyklotrase. Budem to hrotiť. Na cyklotrase to dneska vyzerá celko pekne. Až na tie konáre, čo mi tu trčia do ksichtu. Hop, hop. No, len tak mimochodom. Včera som menil s kolegom pneumatiku, teda pneumatiku. Menili sme dušu, lebo moja duša bola v takom divnom stave, že... Čo nám takto zozadu? Moja duša bola v takom divnom stave, že jemne sfúkavala najprv. Sfúkla mi zhruba pol baru za 2 týždne. Tak som kúpil na Alze taký, nazvem to slis, s takými čiernymi bodkami priamo do duše, lebo sú rôzne typy. Je typ do pneumatiky a je typ do duše. Tak ja som kúpil ten do duše, keďže ja tu mám dušovú pneumatiku. Teda pneumatika je bezdušová, ale mám tam šupnutú dušu, takže to vyriešil takto vlastne. No a pomohlo to trošičku, prestala mi sfúkavať cca na... Kokos, aký dym tam predo mňou. Prestalo to sfúkovať cca, už nie je pol baru za 2 týždne, ale už to robilo tak štvrť baru za 2 týždne, čo nebola asi moc veľká výhra. No tak som sa rozhodol dať tam kompletka novú dušu. Čiže rozobrali sme to, prehodili sme dušu, nechali sme pôvodnú pneumatiku, tam stála tú Heidenauku, tú K66. To je taká vlastne motorková, to nie je motorková, to je skútrová pneumatika, ktorá je s veľmi dobrým guľatým dezenom, hlavne keďže ja chodím 80% po asfalte. Takže Heidenauka drží jak bláznivá. No a keďže včera sme to vymenili, dneska som to premeriaval, vyzerá, že nesfúkuje. Dáme si dneska také rýchle kolečko tuto po okolí a uvidíme, ako sfúkovať už nebude, podľa mňa, pokiaľ nechytím ďalšiu džúrku, alebo nejaký pór, alebo niečo podobné, tak by to malo byť v poriadku. Ja si osobne myslím, že tá pneumatika ani pór nemala, tá duša ani pór možno, že nemala, možno, že bol len ventil zlý, ale ten som vymenil za nový, síce z AliExpressu, ale ten AliExpressový, mohlo sa stať, že som tu zase dal nejaký ďalší zlý ventil a vlastne zlý som vymenil za zlý. Mohla sa stať aj taká verzia, že nakoniec bola duša v poriadku. Lenže keď už mi prišla domov nová duša, tak už som sa odhodlal úplne to vymeniť a neriešiť čo a ako. Takže zatiaľ to vyzerá tak, že krásne drží. A rozmýšľam, prečo som išiel do tieňa, kde bude zima, keď som si mohol užiť slniečko. Nevadí, už keď som tu, tak si sadnem. No, takže vlastne
Mám tu pôvodnú pneumatiku, no pôvodnú, je tu dokupovaná pneumatika, tá Heidenauka K66, mám 80/90 rozmer, čo nikde nepíšu, že aký rozmer tam má ísť, takže aby sa vedelo. A je tam momentálne nahodená nová duša, takže úplne pohodička. No a ideme na to. A už sme na vodnom diele, ako bola to rýchlovka z mesta prejsť sem. Tu je pekné počasičko. Dám si trošičku bundu hore, nech mi nefúži na krk. Dúfam, že ma bude dobre počuť o mikrofóne, hlavne teraz, keď idem nejakých 50. Mica, spomalujeme mica, dám to takto. Mica, cica. A ešte ma kontroluje. Dobre, Mica sa ani nepohla, akože skamenela hrôzou, keď ma videla. Čo za retarda to ide na nejakom divnom peklostroji. No a my čo? Pokračujeme. Dneska skúsim spraviť také dlhšie video z jazdy. Väčšinou dávam také zostrihy, málo kedy dávam nejaké celé video. Uvidíme, ako to strihnem tuto na konci strečne. Uj, ale aká kosa tu je. Ešte, že som si tú bundu zobral normálne. Normálne, ďaká Bohu. No a pred nami vidím auto, takže môžem spomalovať, lebo vybehne akorát sem ak zo zatačky auto. Sa môžeme staviť, že vybehne zo zatačky. A ešte ďaleko. Tak sa postavíme, lebo ho tu už vidím. Hej, tuto je Honda, nesvietí. Nesvietí, ukázal som mu, že svetla, mával rukou, že má v páse. Aj to sú ľudia starí, nervózni ľudia. Toto si pánko blízka foťakom niečo, asi palubovku pravdepodobne za jazdy. A ja tu mám deda Míňa. Máme tu známe auto, tak ja to pauznem, tu si ja s ním asi chvíľu pokecám a potom sa ozvem. No, pokecaný, úplne v pohode. Stala sa jedna zmena. Mal som mikrofón číslo 2 pripevnený pri prednom svetle, že niekto proste sníma zvuk cesty a takto, tak som zvedavý, či ten zvuk nebude treba vypnúť, alebo či bude použiteľný, vieš, tak uvidíme. Ak bude použiteľný a bude tam nejako pekne znieť ten motor, alebo tá cesta, ako idem, alebo tie, ja neviem, zvuky tlmenia, prúženia, tak to bude fajn. Jak nie, tak to proste nechám vypnuté a vlastne od toho momentu, ak som teraz začal nahrávať, tak máme zapnutý už iba mikrofón, vlastne klopový tento, čo mám vlastne pod helmou. A inak testujem nahrávanie, jedná sa o mikrofóny Rode Wireless Go 2 v duálnom sete, čiže jeden príjimač, dva vysielače. Nahodil som tam samozrejme mŕtve mačky na to. Jak niekto nevie, čo je mŕtva mačka, jedná sa o túto chlpatú vec na vrchu, túto chlpatinku. Táto mŕtva mačka vlastne by mala eliminovať veľmi veľké množstvo vetru a nežiaducich zvukov. Takže uvidíme. Už som to skúšal raz, ale mal som nastavené mikrofóny, mal som moc príjimač nastavený na ticho, respektíve ubral som mu decibely, lebo som si myslel, že pri jazde ten vietor bude moc silný, ale zjavne som sa mýlil a potom som mal problém, lebo ešte neviem celku pracovať s tým zvukom, takže neviem to nejako extra ešte zdvihnúť. Tak minulé video, čo som išiel na chatu pod Suchým s mistrom Robom, tak tam vlastne je ten zvuk dosť tichý.
je tam, je celku obstojný, ale je dosť tichý, takže nie je nejako moc porovnateľné s bežnými zvukmi z jazdy, že ako to fakt znie. Takže uvidíme z tejto jazdy. Teraz som nastavil decibely priamo na nulu, čiže základné nastavenie, tak ak to ide do mikrofónu, tak to ide do bezdrôtového príjimača a príjimač to priamo posiela do kamery. Takže teraz to vyskúšame bez akýchkoľvek úprav, proste to, čo mi vyprodukuje mikrofón priamo do videa a nebudem s tým špekulovať. Ako vravím, maximálne, že môžem vypnúť zvuk z tej dvojky mikrofónu a ten vlastne snímal zvuky kolesa, zvuky cesty a také tie podmazové okolité zvuky. A zase budem celku naštvaný, lebo ja som ho dal dole. Som ho tam mohol nechať. Mňa až potom napadlo, keď som sa rozbehol, začal som vlastne rozprávať, že ten mikrofón som mohol kľudne nechať zapnutý a ja som vlastne mohol iba eliminovať daný zvuk z dvojky. Nemusel som ho vlastne vôbec vypínať. Že ak sa mi tam nebude tá dvojka ľúbiť, proste ju vypnúť. Ale mohla bežať akože stále priebehu nahrávania. Takže ak nastane ten prípad, že ten dvojkový mikrofón bude nahrávať zaujímavé zvuky, tak mám smolu, lebo už skončí. Takže tak. No, uvidíme. Ja som sám zvedavý, čo a ako. Ja, dneska je to ako sika rybárov. Kopec. Normálne stany. Boha, však tam musí byť zima. Neviem si predstaviť byť celý deň takto na rybách v takejto zime, to je... Fuj, smrátuje. Ty kokos. Kafiléria. Ty kokos, to čo je? Ja som úplne zabudol na tieto tu hnusné smrady z kafilérie. Normálne som na to zabudol. A tu sú nejaké nové výmole. Boha, nebol som tu 2 mesiace a kokos, tá cesta je inak zvlnená. Tu tam 2 nové výmole za nami. Tuto je tiež niečo nové zjavne. Kde je za hrúza? No. Tuto obehneme starého pána s nákupnými taškami. Aj by som si sadol, ale bude mi ešte väčšia zima. Lebo si odokriem chrbát. Lebo mám takú zvláštnu bundu, čo je celku vysoká, alebo som nenašiel nič na rýchlo doma. Takže budem mať odkrytý celý chrbát. Nevadí, nevadí. Slniečko. A je preč. To bolo rýchle slnko. Tuto obehneme nejakého pána na bicykli so slúchatkami v ušiach. Inak toto s tými slúchatkami to je celku dosť svinstvo, pretože oni keď idú niekedy ako pošahaní na strede cesty, tak nepočujú a keď ich chcem desíka obehnúť, že ich strúhnem zľava proste, tak sa mi stáva, že oni zrazu sa jemne odsunú doľava a mňa skoro vytlačia úplne z cesty. A je to veľmi nepríjemné, takže keď obieham, tak fakt musím dávať bacha na toto. Rozmýšľam, že si sadnem. Fakt asi sadnem. No, momentálne mám na sebe vlastne
motorkové nohavice s chráničmi integrovanými a sa mi normálne šmíka na tej sedačke. Tuto normálne sa mi šmíka na to. Takže si musím dávať bacha, ako dosadám, lebo náhodou sa šmíknem a zletím takto dopredu a jednokolka mi prebehne po chrbte, čo asi by nebolo moc pekné. A hlavne som bez rukavíc a v novej bunde, takže hneď by nová bunda padla za obeť. No a musím prehodiť kameru dozadu a automaticky stiahnuť bundu. No a slniečko tu máme. Slniečko tu máme. Teraz by mohlo pekne zahriať na tej čiernej bunde. Au, to bude riadne hrbola. To musíme spomaliť, je taká zatačka neprehľadná dosť. Môžeme pridať, není vôbec problém. Pred nami je voľno, akurát jeden cyklista, čo mne problém nerobí. Slniečka tu máme hodne. Slniečko, slniečko. Ranč Koník, 750 metrov doprava. Streda až nedeľa. Fú, to má riadne divný rozpis otváracích hodín. Väčšinou býva v pondelok až sobota, ale nie streda až nedeľa. No. Sme 55. Musím sa medzi vajcami pozerať, lebo to je také momentálne neviditeľné pre mňa. Sedím akurát v podstate vajcami nad displejom. Pekne slušne, pomaličky, takto pekne do Strečna. Inak mimochodom už sme Strečne, hej, ak by niekto nevedel, nepoznal to tu. Takže sme dávno v Strečne, to spomalíme, tu nejaký rybár. Nech mu rybičky neodplašíme. A tu ide mamička s kočikom zase. A s dvoma detičkami. No a tu zase nič nevidíme v zatačke. Zbožňujem takéto zatačky. A hlavne keď v takýchto zatačkách stretnem starú babku s obrovským psom. Babka je napravo a pes je naľavo. Cez celý chodník. Tak to je úplne úžasné. To je najlepšia vec, ak sa vám môže stať. No, tu asi nič nevidím cez túto dámu. No a tu máme vlastne futbalové ihrisenko, ktoré vám neukážem, lebo by vám svietilo do kamery, lebo presne tam, kde ihrisko svieti slnko. Musím kameru pootáčať, aby vlastne... Víš, ja si dám takto štít, aby som ma niečo videl. No a pohoda. A tuto, keď sa pozriete teraz, tak vidno akorát, že tu je futbalové ihrisko. To takto, aby moc nesvietilo do kamery. Ak to sledujú nejakí policajti, tak idem pekne slušne, samozrejme, áno. Žiadna 50-ka, nič som nepovedal. Akože ten štít pomáha proti svetlu, ale ešte by sa mi nejaký shield takto hodil. Takto by to bolo úplne najlepšie, nejaký shield. Lenže na túto helmu nedám shield, lebo táto je vyklapacia. Tá helma, čo som mal predtým, tá čierna, tá bola dobrá v tom, že dal sa na ňu namontovať štít, lebo vlastne sklo sa zasúvalo dovnútra do helmy. Tuto je sklo vonka z helmy. Sú tam dva zásadné rozdiely. Keď je sklo vonkajškom helmy,
tak o mnoho menej vám píska vzduch, ktorý ide cez tieto tu časti, lebo ten vzduch ide okolo a nepíska. Ale ježiš, potkam, jaká svinia. Keď máte vlastne keď je helma, ktorá má tuto vlastne koniec priezoru a sklo ide dovnútra, tak o tento záhyb vám normálne píšti celý ten zvuk. A je to veľmi, veľmi nepríjemné. Akože nie, že veľmi, ale že veľmi, veľmi. A zmrzka zavretá. Hrať strečno. Rozmýšľam, že čo ideme. Či ideme na hrad? A nejdeme na hrad, nechce sa mi tam ísť. Ideme tuto, prejdeme si cez nový most, na ktorý sa nám strečňáci sťažujú, že je zle vyspádovaný. Dívam sa, že kompa tam ešte je. Asi ešte stále premáva kompa. Ale na kompu teraz nepôjdeme. No. Auta nejdú, môžeme ísť ďalej. Rozmýšľam, že kadeľ pôjdeme. Teraz vám svieti do kamery, že? Otočím ho takto. Aby vám nesvietilo do kamery. Tým pádom vám ušetrím očka. Ja si ušetrím trošičku ručičku, lebo tá kamera s tým príjimačom a z toho bakulu je celku ťažká. Akože tá cesta je riadne krivo. No, Nezbudská Lučka. Tu máme vlakové nádražie. Hneď vedľa futbalového ihriska. Aby to opití fanúšikovia nemali asi ďaleko. Za mňou nič. Keď sa pozerám do zrkadla, tak pod mostom tiež nič. Môžeme ísť. Ani pred nami nič stále. Tuto niekto sa ide napapať zjavne. By som to najradšej hačal, ale nebudem potom vidieť za seba, keďže sme na ceste, tak ostanem stať. No je tam na konci si sadnem možno už. Ako to sedenie je vynikajúca vec, keď idete dlhú cestu, ale ako náhle idete po ceste a nemáte nejaké zrkadlo na ruke, ako momentálne nemám ani ja, lebo samozrejme som na to nemyslel a už ho mám kúpené doma rok a nie je toho boha, kto by ho zobral. Myslím, že raz sa mi ho podarilo nezabudnúť a zhodou okolností, vtedy som ho ani nepotreboval. No ideme nejakou 46 plus minus. Zbehnem si na tú trasu. Pred nami Avetko. Minule, čo sme išli na chatu pod Suchým, tak vlastne išli sme odtiaľto z Varina. Tuto presne pred nami, ako je značka hlavnej cesty. Tuto sa vlastne ide, ako keby cyklotrasa hore. Tam sa ide na chatu pod Suchým. Taďa sme vlastne išli naposledy. Aj s mistrom Robom, aj s Janom, aj s kým som tam bol ešte. Aj s Romanom som tam bol. S Romanom dokonca dvakrát. Raz išiel štvrť cesty a pichol, no rozpichol pneumatiku doslova, nie že pichol, rozsekol, násračky ho rozsekal a druhýkrát to už zvládol, aj keď koľkokrát nabíjal, raz, dva, trikrát nabíjal, kým sa dostal domov. Neviem, no, tie kolobežky s tými malými dojazdmi, to je, neviem, je to divné. Je to veľké, ťažké, nespratné, pomalé, malý dojazd. Proste, no neviem, nechcel by som to osobne. Asi. Proste tuto neriešim nejaké hrboly, kamene, blbosti, nič, len si ide. Takže
len si proste idem. No, teraz máme slnečko z opačnej strany. A presne toto je tá situácia. Nebudete vidieť, nevadí. Som myslel, že vám to ukážem, ale svieti presne do kamery. Dve baby, pes na vodítku. Baby sú vpravo, pes je na opačnej strane cesty vľavo. A teraz čo spravíte? Kopnete majiteľa do ryti. Najlepšie riešenie. Mne svieti zase do očí. Tak. Začneme si, to je krásna rovná cesta, bez jediného problému. Tu pán sa nás díva ako na spasenie sveta, môže šmýkať sami na tom. 51, 55, 62, a poberme trošku. 55, to nám stačí. Tu máme korčuliarov. Neviem, či je to počuť, ale vrajím, idem teraz cca 55, lebo pocitovo som nespomaloval. Počkaj, tuto nejaký blbec obieha. Dobre, zaradil sa. Takže pocitovo... No to 50 minimálne musím ísť, lebo teraz pomalujem. A tuto sa krásne ide. Ako táto rovná cesta, keď vidím na dlhú vzdialenosť, tak to sa úplne parádne jazdí potom. Aj pokiaľ mám krásny rozhľad a cesta je prázdna, voľná, no okrem tuto nejakých ťulpasov, čo chodia ako namydlené blesky cez stred cesty, dvaja vedľa seba, traja vedľa seba, tak myslím, že úplne po vode sa tam dá jazdiť. Teraz idem 55, 56, úplná pohoda. Akorát, že mi svieti do očí, ako bláznivé. 60. Nič, uberiem trošku, začína byť zimka. Lebo mi to tu aj celku čúka na krk. Pôjdeme tak 50 možno. 51. Púka mi to na zadok. No a taká tá trasa, pri ktorej sa človek krásne uvoľní, oddychne, to je relax. Akorát ten smrad z tej kafilérie zase, fuj, nezahrúza. Ale to už nie je taký strašný, ako bol priamo pri kafilorke. Zatiaľ krásne nahráva. Minule som mal problém, že mi to samo prestalo nahrávať. Neviem sice prečo. Či tam bol problém s pamäťovou kartou alebo niečo podobné, ale proste prestalo mi to nahrávať. To sa mi celku neľúbi. Ale teraz vyzerá, že nahráva krásne, bez problémov, bez jedinej chyby. Neviem, mám vlastne Insta 360 X2 kameru. A tam má celku dosť veľký problém s rôznymi kartami. Tam musí ísť konkrétny typ karty, najlepšie od SanDisku alebo od... No Kingston to moc brať nechce, s týmto má problém. Ja tu mám Kingstonu 512, to je tá... myslím, že V2 alebo V3, to je tá vlastne najrýchlejšia, čo sa dá kúpiť. Aby
ti stihol zaznamenávať, lebo vlastne záznam je v 5,7K a celku by to nestíhalo potom. Takže som prekvapený, dneska mi karta funguje normálne, minulé som zapol kameru a písalo karta nenájdená, tak som vypol, zapol, potom zase ju našlo, to je také, že hoba alebo trob, raz to ide, raz to nejde, to je, mám z toho niekedy také nervy, akože raz ide, raz nejde, teraz pre zmenu krásne ide, bez problémov, bez jedinej chybičky, je to také hoba alebo trob. Že slnečko je naľavo, dám kameru trošku doľava, teraz musím spomaliť. Dobre. Mi to akorát tak blbo vyšlo, dve baby vedľa seba, pomaličky, z druhej strany cyklistka a nevepchám sa tam medzi nich, by som jednu sepalil. Buď by som sepalil cyklistku, by som sepalil tú babu napravo. Babu naľavo. Sepalil by som z pravej strany. No, teraz budete vidieť asi veľké prd. To pánko si natáča videjko a ide ako cicimbrus. Stáva sa. Na korčulia, to je jediný meter na celom vodnom diele, kde nevybrujú korčule. To je najúžasnejší fliačik na celom vodnom. To už nejdem riskovať. Sa nám svieti blbo do kamery, že? Nestíham to nejako sledovať, pretože šmíka sa mi to. A už sa dívam, že na kamere je pavučina. Asi som dneska chytil nejakú peknú pavučinku. Nevadí, stáva sa. Čo, dojdeme na koniec vodného diela a ja tam stopnem video. Dneska by vám to mohlo aj stačiť. Detičky, to spomalíme. Nikdy neviete, čo sa bude diať. No, detičky spadnú. Prečo mi teraz vychádza takto hlúpo, že za každým, keď idem obiehať niekoho, tak tam vždycky niekoho mám na druhej strane. Náskôr mi to teraz takto obieha. Či vychádza. Proste za každým tam niekoho mám na druhej strane a musím spomaliť. Si robíte prdel. Ja neviem, čím to je. Na druhej strane je tieň, tam ľudia nechodia teraz, lebo to je slniečko, tak všetci idú sem. Preto sú to nasaraní ľudia. Normálne úplne nasarané ich tu je. Pána
v drese, nie sa ma nezlakne. Tu nejakú babu obehneme. No a nám tu zašlo slnečko. Za priehradu nám zašlo slnečko. A už vyšlo. No, pôvodný diel sme si obehli. A ja tu stopnem. Tak sa držte. Čáves.